Ahojte ľudia, dneska sme tu k novom videu. Pokračovanie, vtedy ste videli, jak môj kamarát Jozef Kamenický hral. Čaute. A teraz uvidíte, ako ja hrám. No poďme na to. No a pristávaj pri tých malých satanov. No, kto by ich mal rád? Otravní sú jak všetko. Jak škola. Asi tak. Strašne sú otravní títo pavúci. Stále ti lezú do ruky. No, dávame si chvíľučku. Ideme. Ježiš Kriste. Hlasmo, že z nich dostávame náboje. Dobre. Ideme si dať Big Shield. Poď, ideme. Pozriem si ďalší poklad. Radšej idem z tohoto miesta preč. Ma aj zabijú. No tak to, čo ste počuli, to tu fakt nemalo byť. Ňari, ty aspoň máš skôr zbraň jak ja. Ja som zbrane hľadal to, že nie je pol hry. Dobre. Máš epickú. Tak idem si asi toto vymeniť za axe. No nič. No nech konečne nájdem nejaké auto. Ale máš snajperku. Môžeš dať nejaké no-scopy. No. Už nejakých typkov tu nájdem. No, lebo zatiaľ to je dosť bez fightov. No, však to. 59. Cesta vedie cez malých satanov. Nech ma satani neuvidia.
Dobre. OK. Dobre, máš tam legendary vec. Raketomet. No. Vymením to asi za Axe. Dobre, ale skoro iba 13. Teraz by to už chcelo nejakých týpkov. Ako naozaj. Tu asi už 5 minút hľadám nejakých a nikde nič. Rád by som nejakého zabil. Pozriem, kde som. No, zatiaľ som na dobrej pozícii. Dobre, tak toto dúfam, že už sú nejakí hráči, lebo ma fakt picne. No, tak idem naspäť. Aj keď sa dajú zabiť na hit, No, ale je to dosť otravné ich zabíjať stále. No. Nekonečné. Toto sú zlé zmeny. Aj keby som to asi za toto vymenil. Nech som to... Aj keď, dobré. Dobre, dúfam, že to je nejaký už hráč. Chcelo by to už nejakého hráča. Fakt. Tam vidím niekoho. Tak vyskúšam snajpovať. Keď neviem, kde je. S týmto. Ešte práve tu je. Ja ho vidím pred tebou. Oberáte zo shieldu. Znič tú vec v strede, z toho dostaneš veci. No viem. Okej. Spredu. Odtiaľ, odtiaľ. Asi by som si túto vec blokoval. Keď tam je. Keď tam... Dvaja sú tam. No, tak poďme jeden. Tak, 1 kill už, konečne. Ešte tam máš nejaký loot, náboje. Tam si mal čak spleše. Dobre. To ti pridá shield. Dobre. Zatiaľ sa mi táto hra páči. Není, lebo to není moc killov. Ale Není to moc už ľudí. není 50.
Čo by som dal za to, aby som našiel nejaké auto už? No tu nič. Fú, Bože môj. Si v kruhu. To je ono. To ja ťa ale chcem. Ja. Čo? Teraz musím len blúdiť. Dobre, tak toto som rád počul. Tak, konečne nejaké auto, konečne. Ale tam je typek. Nevadí, ale ešte, že mám auto. A čo rýchlo utečem? Poď ho zabiť. No, tak idem. Mám po jednom kolese. Dobre, ideme. Zdá sa mi, že tento nejaký silný. Nevadí. Tak, takto som ja hral. Keď sa vám toto video páčilo, zahoďte like. A keď chcete vidieť viac takýchto videí, tak dajte odber. Keď ma chcete sledovať na Instagrame, tak sa volám Lukáško Perci. A keď chcete sledovať môjho kamaráta, Tak ja som Jozef Kamenický. Veľmi by mi to pomohlo. Aj mne. Tak, zatiaľ čau.